Pripravené sú pondelkové televízne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s hospodárskou delegáciou vlády USA, čo je prvá hospodárska misia americkej vlády v tomto regióne po vyše 20 rokoch. Ako uviedol prezident, hovorili o posilnení spolupráce a o nových partnerstvách, lebo Srbsko ukázalo, že je nielen dôveryhodným partnerom veľkých korporácií, ktoré rokmi úspešne pôsobia v našej krajine, ale aj srbská stabilná ekonomika predstavuje výbornú investičnú a podnikateľskú destináciu. Premiérka vlády Ana Brnabičová hovorila dnes s delegáciou Medzinárodného menového fondu, ktorú viedol Jan Kees Martijn, a témami boli aktuálne makroekonomické trendy v Srbsku a vo svete, priority na ďalšie obdobie v rôznych sektoroch či budúca dohoda s menovým fondom. Premiérka zdôraznila, že pre Srbsko je najdôležitejšie udržať ťažko dosiahnutú fiškálnu stabilitu, ako aj pokračovať v začatých reformách. Rozoberali aj tému priorít v energetickom sektore, pričom premiérka vyhlásila, že vláda má v tomto zmysle tri priority. Diverzifikáciu zdrojov dodávok, výstavbu nových kapacít a energetickú efektívnosť. Dôležitý je aj ďalší hospodársky rast založený na edukácii, poznatkoch, službách, na pokračovaní v investíciách pre IT sektor, biotechnológiu a umelú inteligenciu, ďalšie zveľaďovanie digitalizácie systému zdravotnej ochrany a podobne. Agentúra pre bezpečnosť v doprave pripomína vodičom zákonnú povinnosť, že vozidlá musia mať od 1. novembra, teda od zajtra až do 1. apríla, zimné pneumatiky na svojom aute. Hĺbka dezénu, teda vzor na pneumatikách, musí byť minimálne 4 mm. Rozdiel medzi letnými a zimnými pneumatikami je podstatný vzhľadom na ich zloženie a pre bezpečnosť v doprave to má významnú úlohu. Podľa zákona o bezpečnosti v doprave vodič je povinný mať v tomto období zimnú výbavu a používať ju predpísaným spôsobom. V opačnom prípade mu hrozí pokuta. Medzi odporúčané potreby patrí nemrznúca zmes, lopatka na sneh, škrabka na okno, rozmrazovacie spreje, snehové reťaze či štartovacie káble. Skúsení vodiči odporúčajú v kufri auta nosiť aj náhradné teplé oblečenie a deku pre prípad uväznenia na ceste v nepredvídateľnej situácii. Dnes bol posledný deň sčítania obyvateľov. Ako povedala náčelnička oddelenia pre sčítanie Republikového ústavu pre štatistiku, do piatka bolo sčítaných vyše 6 miliónov obyvateľov. Ak to bude potrebné vo väčších mestách, sčítanie sa môže predĺžiť o pár dní. V Sriemskom kraji sa sčítanie končí dnes, povedal pre RTV Stará Pazova regionálny koordinátor pre Sriem Branko Dragišič. Všetko prebehlo v poriadku, bez komplikácií, aj keď sa našlo zo pár jednotlivcov, ktorí odmietali spolupracovať so sčítacími komisármi. V obci Stará Pazova bolo do včera večera sčítaných 99,7% obyvateľov. Dnes bolo na pláne obísť ešte 65 domov. Podľa doterajších údajov v staropazovskej obci žije spolu vyše 60 000 občanov a prvé predbežné výsledky pre celú krajinu budú zverejnené okolo 30. novembra. Od soboty 30. novembra prebieha v Starej Pazove 52. ročník festivalu ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín. Festival oficiálne otvorila charge d'affaires slovenského veľvyslanectva v Srbsku Monika Podsklanová-Šuhajdová, ktorá prítomných pozdravila aj v mene veľvyslanca Fedora Rosochu. Ako uviedla, ochotnícke divadlo má osobité postavenie pre komunitu národnostnej menšiny a jednou z jeho úloh je pestovať materinský jazyk. Spoluorganizátori Divadelného Vavrína 2022 sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, obec Stará Pazova a Skús hrdinu Janka Čmelíka. Po slávnostnom otvorení vystúpilo hosťujúce Slovenské vojvodinské divadlo z Báčského Petrovca s hrou Testosterón. V nedeľu festival pokračoval, na javisku sa predviedli 4 súbory, Kovačica a Pivnica spolu, Hložany, Kulpín, Erdevík. Program bude pokračovať v piatok 4. novembra, kedy sa predstavia dve vystúpenia z Nového sadu a Kysáča. Odborná porota pracuje v zložení magister umenia Miroslav Benka, významný umelec, režisér Jan Privizer a režisér Alexander Bako. Kultúru hovoreného slova hodnotí Lídia Gedeľovská.
V organizácii Asociácie slovenských spolkov žien vo Vojvodine v sobotu v Starej Pazove prebiehala výšivkárska dielňa v rámci projektu Krása slovenskej vyšívanej vzorky, ktorý podporil Ústav pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Hostiteľkami dielne boli členky Združenia pazovských žien pri skúse Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré boli aj školiteľkami pre asi 60 žien z celej Vojvodiny. Spoločne vyšívali prednú časť mužskej košele, pre ktorú je v Starej Pazove typická modrá farba a vyplňaný bod. Po celodennej tvorivej družbe usporiadali aj výstavu, čo vyšili, a každá účastnička si svoj kus plátna, z ktorého môže byť ušitá košeľa, odniesla domov. Včera sa v evanjelickom kostole konali slávnostné služby Božie pri príležitosti 505. výročia reformácie. Práve 31. októbra v roku 1517 kňaz Martin Luther pribil na dvere chrámu vo Wittenbergu 95 téz, v ktorých uviedol nedopatrenia vtedajšej katolíckej cirkvi, bojoval najmä proti predávaniu odpustkov a za to, aby Biblia bola dostupná každému veriacemu v jeho rodnom jazyku. Služby Božie spolu so staropazovským farárom Igorom Feldim viedla hostka zo Slovenska, z Košíc, evanjelická farárka Magdaléna Ševčíková. Počas služieb odznel spev zmiešaného speváckého zboru Týlia a v závere služieb bol prítomným predstavený obraz Martina Lutera od známeho staropazovského autora Branka Oršťanina, ktorý bol so svojou manželkou prítomný aj na službách. Vynikajúci hudobníci kvarteto Bassiona Amorosa po 12 rokoch vystupovali opäť v Srbsku vo viacerých mestách a včera večer si ich skladby mohli vypočuť staropazovčania v evanjelickom kostole v rámci spomínaných oslav 505. výročia reformácie. Bassiona Amorosa naposledy hral v Srbsku v roku 2010. Tentoraz sa predviedli v zložení Andrej Šinkevič z Bieloruska, Šimon Marčiňak z Nemecka, Onur Oskaja z Turecka a Ľubinko Lazič zo Srbska. Odohrali spolu vyše 800 koncertov takmer po celom svete, aj v tých najslávnejších filharmóniách, nahrali 12 albumov a 3 dokumentárne filmy. O tom, že predviedli u nás vynikajúci výkon, svedčil obrovský aplauz. Tak ako dnes, aj zajtra sa v kine v Starej Pazove premietajú filmy. O 18. hodine je to titul pre deti Chlapec delfín. Film trvá 90 minút a v Srbsku mal premiéru len pred pár dňami. Príbeh hovorí o tom, ako po páde lietadla do mora delfín Danilo zachráni malého chlapca z rozbúrených vln. Stanú sa z nich priatelia, kým sa v ich príbehu neobjaví zlá chobotnica. O 20. hodine je na programe film pre starších divákov Noc čarodejníc. 111-minútový americký horor, ktorý patrí k aktuálnym Halloweenovým témam. Vstupné do kina je 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 1. novembra v Novej Pazove v čase od 8.30 do 14.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Božka Buche, Pinkieva od začiatku ulice po číslo 27 a 28 a Vojvodianská ulica od začiatku po ulicu Božka Buche. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy výsledkom 3-1 po setoch 25-20, 25-16, 19-25 a 25-16 zvíťazili nad súperkami z klubu Železničiar z Lajkovca, a to v rámci tretieho kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Tým si na svoje konto zapísali tretie víťazstvo za sebou. Veľmi spokojný bol okrem hráčov aj tréner Jovo Cakovič. Najlepšou hráčkou tohto zápasu bola Branka Tica s 21 bodmi, po 17 bodov pre svoje družstvo doniesli Tamara Milevičová a Izidora Kockarevičová. V stredu 2. novembra volejbalistky jednoty privítajú Indiu v rámci štvrťfinále 57. pohára Srbska a ďalší zápas v Superligy Srbska odohrajú v sobotu proti Červenej hviezde. Pôjde o hru na domácom teréne, pričom zápas v priamom prenose odvysiela RTS. V treťom kole Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky Omladinca z Nových Bánoviec sa neprebojovali na domácom teréne k víťazstvu a prehrali s Červenou hviezdou z Belehradu. Hostky slávili víťazstvo výsledkom 3-0 po setoch 25-19, 25-19, 25-14. V štvrtom kole Superligy Srbska sa hráčky Omladinca stretnú s volejbalistkami z UBU.
Šieste kolo Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Muži basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec prehrali so Zlatiborom Gold Gondola výsledok zápasu 89-67. Basketbalisti Dunaja sú momentálne na poslednom mieste v tabuľke so 6 bodmi. Ďalším rivalom bude pre nich Sloga z Kráľeva. A ešte futbalové výsledky z víkendu. V 12. kole srbskej ligy skupina Vojvodina. Jednota v Starej Pazove zvíťazila nad Nafta Gasom z Elemíra 3-1. Omladinac v Nových Bánovciach prehral s Textilcom z Odžaku 0-1. Podunavac v Belegiši prehral s Hajdukom 1912 z Kuli 0-1. Jednota je naďalej na druhom mieste v tabuľke. Má len o jeden bod menej ako líder v tabuľke Radničky zo Somboru. Podunavac je 7. Omladinac 11. Vo Vojvodinskej Lige skupina Juh, Dunaj zo Starých Bánoviec a Mladosť z Báčského Jarku remizovali bez gólov. Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne zvíťazil nad Radničkým zo Šídu 1-0. Dunaj je 10. v tabuľke, Radničky 12. A ešte sriemske kolo. Jadran z Golubiniec v Deči zvíťazil nad Sremcom 2-1. Sremac z Vojky prehral so Slogou vo Vogni 3-2. Jadran je 9. a Sremac 12. v tabuľke. Podľa odborníkov na počasie zajtra by malo byť sucho, polooblačno a príjemne teplo. Ako v jeseni môže byť od 8 až do 24 stupňov. Cez deň slnko a popoludní sa začne trochu oblačiť. Slabší vietor zafúka premenlivo z viacerých smerov. V ďalších dňoch polooblačno, ale maximálne teploty o pár stupňov klesnú na 18 až 19 stupňov. A ešte si pripomenieme meninových oslávencov vo Vojvodine. Dnes je v kalendári meno Aurélia, zajtra Diana a je sviatok všetkých svätých. Na Slovensku je zajtra štátny sviatok známy ako Dušičky. To už bolo zo správ všetko. Príjemný zvyšok dňa.